Volám sa Jackie Chan. Narodil som sa v Hongkongu. Dýchberúce kung fu, groteskný humor a odvážne kostilámajúce kúsky prevedené bez špeciálnych efektov. Jackie Chan vtrhol na plátna kín začiatkom 80. rokov a zakrátko sa stal najväčším akčným hrdinom Ázie. Tento herec a režisér nakrútil počas svojej kariéry 150 filmov. Zrýchlil tempo akčných scén a vytvoril jednu z najzábavnejších a najpríťažlivejších postáv modernej kinematografie. Je to úprimný, milý, sympatický, pekný chlapec. No hoci Jackie Chan ukazoval svetu vyše 40 rokov priateľskú tvár Číny a preklenul tak priepasť medzi hollywoodskou a ázijskou kinematografiou, aj tak sa postupne stal čímsi ako dvojitým agentom, ktorý ťažil zo statusu superhviezdy i zo spolupráce s pekinským režimom. Táto nejednoznačnosť vrhla tieň na neuveriteľne úspešný príbeh antihrdinu, ktorý uchvátil svet počas kariéry plnej nástrah a zranení. RTVS uvádza dokumentárny film Jackie Chan – Zrod legendy. Je mi potešením a cťou odovzdať svojmu dobrému priateľovi, Jackiemu Chanovi, čestného Oscara. Dámy a páni, privítajte Jackieho Chana. November 2016. Rodák z Hongkongu a jedna z najpopulárnejších svetových hviezd Jackie Chan získava najvyššie hollywoodske ocenenie. Pre komediálneho herca je to pomerne vzácna cena. Posúva ho k jeho idolom Haroldovi Lloydovi, Busterovi Keatonovi a Charliemu Chaplinovi. Cena Akadémie. Stále neverím, že tu stojím. Je to sen. V minulosti som každý rok s otcom a občas aj s mamou sledoval odovzdávanie Oscarov. Otec mi vravieval, synček, toľko tvojich filmov hrajú po celom svete. Kedy už aj ty dostaneš tú sošku? Pozrel som sa na ňoho, Otec, veď ja točím len akčné komédie. A teraz ho napokon mám. Ak klaun ázijskej kinematografie využil príležitosť na vtipkovanie o rodičoch, tak preto, lebo vedel, že čestný Oscar je predovšetkým uznaním jeho nezvyčajnej a od útleho detstva veľmi osamelej cesty. Píše sa rok 1960 a sme v Hongkongu. Jedináčik, malý Jackie, má 6 rokov. Jeho rodičia, ktorí ušli z komunistickej Číny, nevedia, čo si počať s nezbedným dieťaťom, ktoré nežne volajú Pao Pao, čiže delová guľa. Ako dieťa som bol veľmi nezbedný. Stále som sa len bil a bojoval. V tom čase som bol skrátka príliš akčný. Páčilo sa mi kung fu, preto ma otcov priateľ vzal do internátnej školy. Internátna škola bola pre Jackieho rodičov darom z nebies. Umožnila im emigrovať do Austrálie, kde ich čakala lepšie platená práca. Nemali v úmysle brať so sebou dieťa, ktoré by ohrozilo ich nový štart do života. A tak sa malý Jackie ocitol opustený v inštitúcii, ktorá učila umenie pekinskej opery. Tento zlom v jeho živote sa o mnoho rokov neskôr dostal do filmu Pomaľované tváre.
是不是跟他们一样每天耍大刀翻跟斗啊？是啊。那就不用做功课了。不用。不用做功课，我签10年。Jackieho rodičia podpísaním zmluvy na 10 rokov zabezpečili synovi bezplatné vzdelanie, ale zároveň ho umiestnili do zariadenia, ktoré detské osobnosti ničilo tvrdým, každodenným, 15-hodinovým tréningom a nesmierne prísnou disciplínou. Narodil som sa do chudobnej rodiny. Dali ma do školy, kde som nemal žiadnu budúcnosť. Nevedel som, čo bude zajtra, len som sa každé ráno modlil, aby ma učiteľ dnes nezbil. Každý deň som tvrdo pracoval. A môjim snom bolo... V tom čase som chcel byť ako Muhammad Ali. Chcel som byť čertovský dobrý boxer. Našťastie mu osud onedlho ponúkol inú cestu. Do školy prišiel režisér vybrať si niekoľko detských hercov. Prvá skúsenosť s filmom naštartovala fantáziu dieťaťa prahnúceho po láske, lebo s ním počas nakrúcania nezaobchádzali zle a ešte ho aj dobre nakrmili. A tak s novou motiváciou pokračoval v tréningu ďalších 8 rokov. Raz bude filmová hviezda. Ale skôr, než sa stal hercom, musel byť najprv kaskadérom, ako vo filme Pesť plná hnevu. Kaskadérskú kariéru začal ako 17-ročný. V tom čase by mi to ani nenapadlo. Pýtať sa sám seba, či raz budem ako Bruce Lee? Kdeže? Bruce Lee je jednotka. Obrovská legenda. Ja nie som nič. Nie som ani pekný. Veď sa na mňa pozrite. Ste veľký fešák. Jackie Chan možno nevyzeral ako filmová hviezda, ale roky tréningu z neho urobili skvelého akrobata. Začiatkom 70. rokov chrlil vzmáhajúci sa hongkonský filmový priemysel jeden kung-fu film za druhým. Väčšina súčasných filmov kopíruje overený a úspešný vzorec, násilie a zasa samé násilie. Hviezdy nakrúcajú súčasne aj viac filmov, občas až 40. Keď sme sa ho spýtali na zápletku filmu, priznal sa, že nevie. Strácal v tom prehľad, lebo počas jedného dňa nakrúcal aj 3-4 rôzne filmy. Herci vo vedľajších úlohách dostávali len malé percentá z honorárov veľkých hviezd a tí, ktorí nemali hovorené úlohy, dostali za deň nakrúcania $5. V tom čase som bol len lacný kaskadér, ktorý sa pred kamerou pichol nožom, z úst mi tiekla krv. Kázali mi len nedýchať, nič viac. Ale aj ako lacný kaskadér som si všímal, čo je to uhol záberu, prečo sa robí to či ono. Učil som sa rýchlo. A zakrátko som bol prvotriedny kaskadér. Vďaka tomu sa Jackie už po pár mesiacoch v branži ocitol po boku superhviezdy tohto žánru. Volám sa Lee, Bruce Lee. Narodil som sa v roku 1940 v San Francisku. Mám 24 rokov. Po nakrútení niekoľkých filmov sa tento Američan stal legendou. Vďaka jeho popularite prerazili hongkonské bojové filmy hranice Ázie a oslovili publikum po celom svete. Aj keď si Bruce Lee obsadil všetok priestor, Jackie tajne dúfal, že raz sa mu podarí vynoriť z jeho tieňa.
Chceli ste hrať, alebo byť len kaskadér? Vždy som chcel hlavnú postavu. Vážne? Áno. Náhla smrť Brucea Leeho v júli 1973 zanechala obrovskú prázdnotu. Jackie Chan sa tak dostal do žiary reflektorov. Po smrti svojej hlavnej hviezdy mal hongkonský filmový priemysel jedinú starosť – nájsť nástupcu. Do desiatok filmov obsadili viac či menej presvedčivých dvojníkov, imitátorov. Vznikol dokonca podžáner, ktorý neskôr nazvali brúsploatácia. Keďže nikto z nich nemal na to, aby nahradil mŕtvý idol, Jackie konečne dostal šancu. Za starých čias sa hviezdy akčných filmov nevedeli byť. Bol to len pekný, vysoký muž, nič viac. Ja som sa bil za ňoho. A niekedy som ho musel učiť, ako sa tváriť, keď umiera, ale ešte raz sa pokúsi vstať a zabojovať. To ste rovno mohli hrať vy? Áno, lebo sa nevedel byť. Ani sa správať. Bol len pekný. Producent mi vtedy povedal, Jackie, môže byť z teba hviezda. Nie, ja na to. Pozri sa na moju tvár. Ale čo by? Pôjde to. Producentom, ktorý film aj režíroval, bol Lo Wei. Veterán kung fu filmov, ktorý s Bruceom Lee nakrútil 2 celovečerné filmy. Jackie mu ponúkol štandardnú dvojročnú zmluvu. $350 ročne a $350 za film. 22-ročný herec kaskadér konečne dostal hlavnú úlohu vo filme, a nie v hociakom. V pokračovaní legendy s názvom Nové peste. Nechcel som byť ako Bruce, ale režisér ma nútil, aby som sa učil podľa neho. Mal som napodobňovať jeho štýl, imitovať jeho boj. Rovnaká akcia, rovnaký štýl, rovnaký výzor. Mal som vtedy 19 rokov. Nebol som Bruce Lee. Prvý film s Jackiem Chanom v hlavnej úlohe bol obrovským kasovým prepadákom. Ale napriek tomu sa dostal do povedomia divákov. Oslovil som svojho blízkeho človeka, režiséra Yuen Wu Pinga. Musíme vymyslieť niečo iné. Nie stále opakovať Bruceovské filmy. Fajn, tak spravme niečo nové. Jackie, tak buď sám sebou. Ja na to... OK. Vo svojom ďalšom filme využil Wu Ping brilantný nápad. Vytvoril postavu, ktorá bola presným opakom amerického idola. Nemotorný, pochabý, ale veľmi milý antihrdina. Detsky pôsobiaca postava umožnila Jackiemu naplno uplatniť svoju predstavivosť a invenciu. Najmä v náročných scénách kung fu inšpirovaných tréningami, ktoré absolvoval v mladosti. Udriem sa, z nosa sa mi valí krv a divák si povie, fuj, nechutné, toto ja nechcem. Aj keď niekoho udriem, divák musí byť v pohode. Bum, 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 dobre, ale na konci musia byť diváci šťastní. Jeho inovácie boli závanom čerstvého vzduchu.
Odľahčený tón filmu okamžite oslovil široké ázijské publikum. Jedinečným komickým kung-fu Jackie Chan zjavne zabrnkal na správnu strunu. Jeho sebazosmiešňovanie eskalovalo v ďalšom filme Majstrov syn, ktorý sa stal obrovským hitom. Vždy ste boli vtipní? Už ako dieťa ste zabávali ľudí? Boli ste klaunom? Áno, rád si z ľudí robím žarty. Teším sa, keď sa deti smejú. Mám z toho dobrý pocit. To, čo vidíte vo filme, je skutočný Jackie Chan. Z takej polovice. V tomto filme sa jeho postava správa ako klaun. Mierne prehnaný stereotyp v tomto tradične serióznom žánri dovtedy ešte nikto nepoužil. Aby mohol tento prvok grotesky zachovať aj v bojových scénach, Jackie vynašiel opilecký box, nepriamu poctu obľúbenému prvku čínskeho divadla. Je to náročnejšie ako štýl boja Brucea Leeho. Celé je to o rytme, niečo ako balet. Nie je to bum-bum. Je to asi ako 20 bitiek naraz. Vďaka novému archetypu hrdinu, pri ktorom sa ázijské publikum zvíjalo od smiechu, sa stal Jackie Chan doslova cez noc novým idolom hongkonskej kinematografie. Šéf spoločnosti Golden Harvest, Raymond Chow, mu ponúkol prelomovú zmluvu ďaleko presahujúcu jeho najdivokejšie sny. Namiesto $350 mal za film dostať 4 milióny, plus podiel z kasových tržieb, čo bolo v tom čase v Hongkongu neslýchané. Jeho tvár možno väčšina amerických návštevníkov kín nepozná, ale tu je známy, lebo sme v čínskej štvrti v Los Angeles. Dámy a páni, Jackie. Raymondovi Chowovi napadlo, že svoju novú hviezdu pošle získať si Američanov. Kung fu klauna postavil proti šikákskej mafii 30. rokov. This place is my father's. You hurt him. Yeah, well, he's okay. Maybe just a little bit smarter. No hoci Jackie trénoval beh ako Rocky Balboa, na začiatku 80. rokov nebolo pre Číňana jednoduché získať si uznanie v krajine Coca-Coly. V tom čase som to mal ťažké, pretože ten herec vážil 140 kilogramov. Podľa scenára som ho mal 3-krát udrieť a raz kopnúť. Bum, bum, bum a kop. Ja som to celé stihol, ale on zareagoval takto. Koordinátor kaskadérskych kúskov mi vraví: Jackie, musíš ho udierať. Bum, bum, bum. Potom som bol zasa až príliš pomalý. A tak som sa prestal držať scenára. Nešlo to. Bolo to celé zle. Pred pol rokom som nevedel po anglicky. Teraz sa učím 7 hodín denne. Som rodený Američan, v Amerike narodený Číňan, ale moja angličtina... Ako sa môžem stať Američanom, keď neviem po anglicky? Povedali ste mi, že ste sa po anglicky naučili z niečoho iného. Z reklamy. Reklamy mám rád, poviem si, je čas na pohodu. Amerika miluje 7-Up. Ochutnal si svetlé pivo? Je ľahké. Preto som sa vrátil do Ázie točiť ázijské filmy.
Jackieho neúspešný vstup na americký trh ho pôvodne odradil. Ale našťastie nový hrdina azijského filmu sa zo Spojených štátov nevrátil s prázdnymi rukami. Spoznal Lee Feng-jiovú, krásnu tajvanskú herečku, ktorá sa stala jeho manželkou a matkou ich syna JCho. A to nebolo všetko. Zaľúbil sa do amerických nemých filmov, ktoré objavil v televízii. Videl som filmy Chaplina, Bustera Keatona. Chcem napodobniť ich rytmus a komediálnosť. Také filmy chcem robiť. Preto si postupne osvojujem reč tela. Tento objav bol pre jeho kariéru určujúci. Jackie si vďaka cieľu dosiahnuť úroveň svojich nových majstrov uvedomil, že musí nielen sám režírovať, definovať svoju značku, ale sa aj pustiť cestou ambicióznejších scenárov s množstvom vizuálnych gagov. Pán drakov a Projekt A boli prvé dva hity, ktoré Jackie sám režíroval. Okamžite v sebe objavil invenciu a cit pre načasovanie, ktorými sa vyrovnal najlepším svetovým filmárom. Chcel som dokázať, že som nielen akčná hviezda, ale že som aj dobrý režisér. Preto ma vždy vydesil nedostatok techniky, zlý pohyb kamery. Lebo nemáme taký rozpočet ako americké filmy. Stojí nás to oveľa viac práce. Nemáme steadicam, nemáme teleskopický kamerový žeriav, nič. Tak čo teda máme k dispozícii? Na pohyb kamery sme použili vozík a jeden záber sme robili 2 dni. Ázijských divákov na novom štýle zaujali najmä neuveriteľné kaskadérske kúsky, ktorými Jackie Chan oživil svoje filmy. Jackie chcel režírovať svoje vlastné scény, ako to robili Buster Keaton a Harold Lloyd. Chcel vyniknúť takmer samovražedným rizikom, aké nemalo v histórii kinematografie obdobu. Čím viac to bolí, tým viac to chcem dokázať. Taký je Jackie. Poviem si, jasné, dáš to. Jackie, nebojácny klaun, často končil v nemocnici. Ale zároveň si uvedomil, že jeho zahrávanie sa so smrťou a nebezpečenstvom ho ešte viac zblíži s fanúšikmi. Preto si v ďalších filmoch pestoval svoj kult aj tým, že divákom počas záverečných titulkov ponúkol pohľad na svoje najodvážnejšie pády. Srdcervúce aj bláznivé zábery mu vyniesli prezývku Muž s tisíckami fraktúr. Veríte v Boha? Nie. Verím len sebe. Všetko robím sám. Začal som z ničoho. Len každý deň pracujem. Ráno cvičím, potom pracujem, potom zasa cvičím a makám. Teraz mám dosť peňazí, ktoré potrebujem pre zdravie. Ďakujem pekne. Ďakujem, merci beaucoup. Každý rok približne 6 týždňov premietajú kiná po celom Hongkongu tisíckam fanúšikov Jackieho Chana jeho najnovší film. Jackieho slávne akčné komédie sú jedinečné.
Jackie Chan, hrdina vtipných a strhujúcich filmov pre mladistvých, sa ocitol na plagátoch, ktoré zdobili steny tínedžerských izieb. Čo na tom, že bol jeho pohľad na svet príliš čierno-biely či moralistický? Stal sa pozitívnym vzorom pre celú generáciu Ázijcov. Robím filmy bez násilia a sexu. Tak to chcem, lebo ich pozerá veľa detí. Nikto v mojom filme nefajčí, nie je potetovaný. Myslím si, že ako herec mám voči spoločnosti zodpovednosť. To je všetko. Áno, moje filmy sú veľmi jednoduché. Ja som ten dobrý, on je zlý a zlý vždy skončí za mrežami. Premiéra prvej časti série policajných príbehov Superpolice 1 v roku 1985 dala hviezde ďalší rozmer. V tomto realistickom akčnom detektívnom filme Jackie bojuje proti obchodovaniu s drogami a korupcii v súčasnom Hongkongu. Pre tento film objavil Maggie Chongovú. Film sa stal v Ázii takým hitom, že sa dostal do medzinárodnej distribúcie. V časoch, keď sa hongkonské akčné detektívne filmy v zahraničí ešte nepremietali, sa Jackie Chan pre časť západných divákov stal modernou tvárou akčného filmu. 10 rokov po smrti Brucea Leeho oživil záujem filmových producentov. Hollywood je možno hlavným mestom svetového filmu, ale viac filmov produkuje India a tretím v poradí je prekvapujúco Hongkong. Takmer každý herec či herečka pozná nejaké kung fu. Je to ako Hollywood za starých čias, keď sa od účinkujúcich očakávalo, že budú spievať a tancovať. Jackieho americkými a európskymi fanúšikmi boli prevažne mladí muži odchovaní bojovými filmami na videokazetách. Predtým, ako na západ dorazili japonské komiksy manga, boli filmy priekopníkmi ázijskej alternatívnej kultúry, ktorá v polovici 80. rokov spôsobila revolúciu v tempe komerčných filmov. Veľké ikony žánru Stallone, Van Damme a Bruce Willis si rýchlo uvedomili, že ak chcú konkurovať Jackiemu Chanovi, musia zmeniť svoj prístup. A tak všetci od filmov s ostrými chlapcami 80. a 90. rokov po dnešné superhrdinské bondovky skúšali replikovať výbušnú energiu štýlu Jackieho Chana. Ale všestrannému zlatému chlapcovi z Hongkongu nestačilo ani toto svetové uznanie. Jackie Chan, ktorý už naspieval titulné piesne k svojim filmom, sa rozhodol dobiť ďalšiu ázijskú doménu. Po vydaní viacerých albumov a úspešných hitov sa stal popovou hviezdou a idolom mladých dievčat. Ako rozmaznaný pubertiak sa po 30-ke vrhol do víru života v štýle rockovej hviezdy, v úplnom protiklade so svojimi pozitívnymi filmami bez sexuálneho obsahu. Každý rok minul milióny dolárov na párty, zanedbával manželku a svojho syna sotva vídal. No v roku 1990 herec upevnil svoj status skutočnej ikony popkultúry, keď vyšla prvá videohra s jeho postavou. Akčné kung fu Jackieho Chana. Vďaka novému médiu, ktoré z neho v podstate urobilo produkt, sa Jackie Chan stotožnil so svojou postavou. Stačí to porovnať s videohrami s veľkými akčnými hrdinami tej doby. Stallone je Rambo. Schwarzenegger je Terminátor. Len Jackie Chan je Jackie Chan. Neskutočné. Je to také akčné, až vás začnú páliť prsty. Kúpte si ešte dnes akčné kung fu Jackieho Chana.
Produkt Jackie Chan, úspešnú značku na kontinente s niekoľkými miliardami spotrebiteľov, si v 90. rokoch vyžiadal Hollywood, ktorý vo hviezde kung fu videl ideálny spôsob, ako preraziť na obrovskom čínskom trhu. Načasovanie bolo dokonalé. Jackie túžil po triumfálnom návrate do krajiny strýka Sama. Please tell me you speak English. I'm Detective Carter. Do you speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth? S cieľom vrátiť sa, Jackie investoval peniaze do projektu, ktorý mu ponúkol mladý filmár. A potom začneš takto. Chcem urobiť film s Jackym Chanom. Možno neviete, že som jeho veľký fanúšik. Stretol som sa s ním a povedal som mu, Jackie, vy mi asi nerozumiete, ale ja s vami chcem nakrútiť film. Križovatka smrti bol podľa mňa skvelý film s dobre vystavaným príbehom a charaktermi postáv. Odpovedal mi, Brad, hongkongskí režiséri nerozumejú príbehu, chápu len akciu. Ty chápeš príbehy, tak sprav príbeh a ja urobím akciu. V príbehu nesúrodej dvojice spojili Jackieho s Chrisom Tuckerom, hviezdou stand-upu tej doby. Neštandardná dvojica, hongkongský policajt a urečnený detektív z LA, sa stala obrovským hitom, hoci to pre nášho ázijského hrdinu nebolo jednoduché. So tell me something about Sang. Who's Sang? Sang. Why you ask some dialogue? Why you ask something I don't know? Na placi sa nikdy nedržal pokynov a ani textov v scenári. Yeah, I like to talk. I like to kick people's ass too. Každý deň mi pil krv. Tento film sa od podobných amerických komédií, založených na rovnakom vzorci, líšil tým, že Jackie do projektu vložil všetky svoje schopnosti. Spomalený záber. Idem. Keď zbadám zbraň, skúsim ju chytiť. Ten chlap ma kopne. Bum. Potom sa otočí a pokúsi sa vziať mi pištoľ. Snaží sa vziať tú zbraň. Bum. Spadne. Hodí mu pištoľ. Bum. Smerom k oknu. Páči sa vám to, či nie? Musí to byť tvoja zbraň. Je mi to jedno. Potom zdvihnem Chrisa. Blíži sa. Bum. Jeden kop, druhý kop. Pozor. V tejto chvíli celý Hollywood vidí, že všetky akčné scény sú akciami Jackieho Chana. Bez násilia. Jackie Chan je prekvapujúco na čele filmového rebríčka. Áno, neskutočné. Jeho film boduje. Križovatka smrti zarobila celosvetovo viac ako 50 miliónov. Zaradí sa k Johnovi Travoltovi a Harrisonovi Fordovi, ktorí zarábajú 20 miliónov za film. Vďaka viacdielnej križovatke smrti sa stal Jackie Chan prvou ázijskou hviezdou, ktorá sa presadila v Hollywoode. Ale to nie je všetko. Úspech jeho vtipnej a sympatickej postavy na mainstreamovom filmovom trhu zásadne zmenil imidž ázijských hercov, ktorí boli 10 ročia zaradení do stereotypných škatuliek a hrali len komplicov a kompárs. Jackie vydláždil cestu do amerických štúdií množstvu hercov rozličných typov. Na prahu nového milénia sa mu dokonca podarilo dostať do hollywoodskej mašinérie ďalšiu úspešnú filmovú sériu. Royal Bannon. My name's John Wayne. John Wayne? John Wayne. That's a terrible cowboy name.
Bol to môj nápad. Vždy som chcel nakrútiť niečo o čínskej kultúre zmiešanej so západnou. Príbeh z divokého západu, zjavne zameraný na deti, mu dokonca umožnil, aká sladká je pomsta, naučiť Američanov niečo o akčných filmoch. Chcel dokázať, že je pokračovateľom veľkých hollywoodských klasických komikov. V Amerike už nemajú akčné filmy. Ich akčné filmy sú nesmierne ploché. Ja chcem robiť niečo iné. Nemôžete predsa skákať z vrtuľníka ani z lietadla. Ja radšej robím jednoduché veci. Ale zložito. Hovorili ste, že máte dve skupiny fanúšikov. Áno. Tých, ktorým sa páčia. Staré filmy. Staré filmy. Ako tie v opileckom štýle alebo v štýle hada. No a potom tie v americkom duchu, s americkými vtipmi a typickými akčnými bojovými scénami. Tie dve skupiny sa spravidla nespájajú. Niektorí majú radi americký humor, ale nie americkú akciu. Lenže v Ázii zasa nerozumejú americkému humoru, ale milujú akciu. Preto každý rok nakrútim jeden film pre americký trh a jeden pre azijský. Hviezda z Hongkongu, nadšená z toho, že svoju legendu môže budovať v dvoch rozličných svetoch a mať na konte viac ako 100 filmov, vybrala diár a upísala sa množstvu projektov po celom svete. Práve som prišiel z Dublinu. Zajtra letím do Toronta a potom do Bangkoku, Londýna a Vegas. Chystáme Space Jam Jackieho Chena. Scenár robíme spoločne s Benínim. Mám to v diárii, možno sa o tom neskôr porozprávame. Dajte mi vizitku a potom popremýšľame o scenári. Dobre? Nenásytná hviezda Jackie Chan večne hľadá spôsob, ako byť naraz všade. Jeho animovaný film pre deti premietajú po celom svete. Rodičom sa Jackie neustále zjavuje v reklamách a vychvaľuje všetko. Od klimatizácie cez saponáty až po vrecia na odpadky. Prichádza legenda kung fu Jackie Chan. A pravidelne vtipkuje v obľúbených televíznych programoch pre celú rodinu. Vitaj. Ahoj, Jackie, máš sa? Dobre, veľmi dobré. Sme radi, že si tu s nami. Páči sa mi tvoja košeľa a na nej logo JC. Jackie Chan. Nápadité. Máme tu kamaráta. Kostru. Kolegovia sa snažili spočítať, koľkokrát si bol zranený. Tie červené pásky sú tvoje zranenia, najmä tie vážne. Poďme na to. Toto nesedí. Patrí to sem. Dobre. To bol skalp. No tento pozlátený imidž Jackieho Chana sa stal časom zdrojom rozporuplnosti. Keď Hongkong v roku 1997 prevzala Čína, hrdina nezávislého filmového priemyslu sa v skutočnosti stal 100% čínskou hviezdou. Hneď ako sa Jackie ráno zobudil pod krídlami Číny, začal sa zaujímať, ako život v novej ére ovplyvní jeho prácu a ďalšie plány. Jackie Chan je tu teraz so mnou. Jackie Chan, ako ste sa ráno cítili? Čaká vás ďalší bežný deň vo filmovej branži? Pre mňa sa nič nezmenilo. No pre iných ľudí zrejme áno. Niektorí moji známi už emigrovali, napríklad do Austrálie alebo do Ameriky. Tí, ktorí zostali, sa budú musieť prispôsobiť zmenám.
Podľa mňa sa už automaticky škrtajú scenáre, v ktorých sa posmievali čínskej vláde. V záujme prežitia a úspechu v hongkongskom filmovom priemysle musí byť váš prístup viac pragmatický. Áno, ale pre mňa osobne sa nič nemení. Nie sú politické signály, že by Čína mala niečo proti vašim filmom? Vôbec, pre mňa sa nezmenilo nič. A predsa, dobrého chlapca, kultúrneho veľvyslanca čínskeho ľudu často žiadajú, aby sa podieľal na štátnych komunikačných kampaniách a na veľkých slávnostiach. Najväčšou bola kontroverzná olympiáda v roku 2008. Jackie zaspieval oficiálnu olympijskú pieseň. Niesol pochodeň, dokonca súťažil o zlato v novej disciplíne – vo vyhýbavosti. Môžete slobodne kritizovať svoju vlast? Ako? Čože? Boli by ste spokojní, keby ste videli, že vaša krajina urobila niečo zlé? Bolo by to v poriadku? Vždy budem lojálny k svojej vlasti, bez ohľadu na to, kto je prezident. Keby boli všetci Američania proti Bushovi, krajina by skolabovala. Takže byť Američanom podporujem za každých okolností Busha. Som taký. Dnes je prezidentom Obama, tak podporujem jeho. Som obyčajný človek a neradím politikom, koho majú prepustiť. Neviem to. To je vec dejín. Rozumiem, Jackie. Vy asi chcete problémy sveta vyriešiť úsmevom a láskou. Ďakujem. Svetovú ikonu, ktorá nechce čeriť vodu, často volajú na stranícke schôdze. Už to nejde zastaviť, no je vzrušujúce tu byť. Často vystupuje pred pochybnými zahraničnými vodcami, ktorých pozval čínsky režim. Nedávno neváhal znepriateliť si časť svojich hongkonských priaznivcov, keď vyjadril podporu úradom, ktoré potlačili prodemokratické hnutie. Násilie v Hongkongu ma znepokojuje. Trhá mi to srdce. Ako občan Číny a obyvateľ Hongkongu chcem vyjadriť lásku nášmu národu. To je najmenej, čo môžem urobiť. Skutočný patriot či nie, Jackie Chan dobre vie, že umelca, ktorý kritizuje režim, potrestajú a môže sa veľmi rýchlo vytratiť z centra pozornosti. Musíte mať na pamäti, že Čína je momentálne najväčší trh. A keď váš film premietnú v Číne, vráti sa vám obrovský balík peňazí. O ňom to platí zvlášť. Jackie sa počas rokov stal kapitánom rozsiahleho obchodného impéria. Vlastní produkčné spoločnosti, kiná, reštaurácie, kaviarne, fitness centrá. Má vlastné značky sladkostí i oblečenia. K 1,5 miliarde spotrebiteľov sa sotva otočí chrbtom. Milionárom som bol už ako 20-ročný. Môžem mať naozaj všetko. Ale keď sa občas zamyslím, hodinky s diamantmi? Nie. Auto? Mám ich dosť. Ženy? Samé problémy. Keď pomáham ľuďom a vidím usmiate deti, som šťastný. Charitatívna činnosť ma naučila byť dobrým človekom. Jackie Chan je plný protikladov a vždy balansuje na hrane. Stále nás chce uistiť o tom, aký je v skutočnosti.
V ostatných rokoch sa vďaka svojej nadácii stal celosvetovo známym filantropom. Samozrejme, úplne nezištne. Nech si o ňom ľudia myslia čokoľvek, dvojitý agent kinematografie vie, že sa môže spoľahnúť na neochvejnú podporu Hollywoodu. Ten predsa oveľa viac zaujímajú veľké peniaze ako nejaké porušovanie ľudských práv. Americký filmový priemysel mu v roku 2008 prostredníctvom štúdia DreamWorks vzdal netradičný a veľmi sebecký hold. Jackie a jeho komické kung fu sa stalo inšpiráciou pre nového medzinárodného hrdinu Pandu. Oh, great, because I'm hungry. Good. When you have been trained, you may eat. Jackie prispel k celosvetovému hitu aj svojim hlasom, ktorý prepožičal jednému z kamarátov Kung Fu Pandy. Stačili však napodobením jeho postavy na to, aby uhasili jeho smäd po láske a uznaní? Isté, že nie. Jackie Chan, vedomý si toho, že celý život hrá rovnakú rolu, už nejaký čas tvrdí, že mu chýba to najdôležitejšie. Chcem, aby publikum vedelo, že Jackie je herec, ktorý vie bojovať. Nie bojovník, ktorý vie hrať. Nechcem, aby ľudia v budúcnosti vraveli Jackie, ukáž sa, udri. Chcem, aby hovorili Jackie, si skvelý herec. To chcem. Áno, túžim po spomalených záberoch z pláže a boskoch Jodie Fosterovej alebo Sharon Stoneovej. Posun k obsažnejším postavám prišiel po roku 2010. Film, ktorý odštartoval novú kapitolu jeho kariéry, bol Karate Kid, remake klasiky z 80. rokov. V tomto trháku, za ktorým stál Will Smith, Jackie nehrá žiačika, ktorý sa musí naučiť brániť, ale problémového majstra kung fu, ktorý odovzdáva svoje poznatky a filozofiu veľmi netradičným spôsobom. Hand it up. Up now. Take it down. You just... Take it down. Pull it up. Take it off. I already did all this. Take it off. You just tell me why I'm doing this? Take it off. Jacket on. Jacket off. K úlohe bez úsmevov a grimás pristúpil, ako by bola zrkadlom jeho vlastného príbehu. Left foot back. Right foot back. Bolo to pre mňa pomerne ľahké, keď robím akčné scény, nemusím robiť nič. Najťažšie sú pre mňa scény s angličtinou. Musím si pamätať všetky tie zvuky, výslovnosť. To je ťažké. Ale ľudia si nevšímali jeho angličtinu, ale nečakanú schopnosť vyjadriť aj hĺbšie emócie. His name was Gang Gang. Xiaojui, how old are you? 12. He was 10. He was so beautiful. What happened? It was a steep hill. Lots of rain. The car just... I was driving. Jedného dňa zostarnem. Už sa nebudem môcť byť. Chcem byť ako Robert De Niro, ako Clint Eastwood.
Lebo oni budú pokračovať. Nie sú akčné hviezdy, sú to skutoční herci. Môžu bojovať, či bitku len predstierať, to je jedno. Ako herec môžete hrať navždy, do 80, 90 rokov, kým vládzete chodiť. Keď Jackieho Chana akceptovali ako seriózneho herca, dostal šancu byť niečím viac ako len smiešným klaunom. Toto nečakané uznanie spôsobilo, že mnohí ľudia sa na jeho prínos do sveta filmu začali pozerať inou optikou. To mu vynieslo čestného Oscara za mimoriadne úspechy vo filme. Za tých 56 rokov som si dolámal toľko kostí. A teraz je konečne môj. Ďakujem, srdečne ďakujem. Ďakujem, Oscar. Jackie Chan, symbol dnes už globalizovaného filmového priemyslu, má svoje meno vytesané v análoch dejín filmu. No pre svojich fanúšikov zostane navždy všestranným priekopníkom zábavného filmu, ktorý pretvoril akčný obraz pridaním kúziel a zručností historických géniov komédie. John, I got a business proposition for you. It's a new thing they're starting out in California called moving pictures. Pass. Hold it, hear me out. I really think these movies could play to your strength. I think the kung fu stuff could be huge. People are dying for a good action picture. What do you think? John Wayne, movie star? It could work. Na slovenskom znení spolupracovali Štefan Martinovič, Dušan Sabo, Miroslav Trnavský, Roman Ferienčík, Martin Mňahončák, Michaela Salajová, Ľudmila Manžárová, Igor Karas, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Rudolf Lesňák, Alena Urbančoková a Viktória Méderová. Vyrobila RTVS 2023.